Đorđe Dimeši uverejnil video, v ktorom zvalcoval progresívne Slovensko. Stačili mu 2 minúty, aby rozobral ich štýl politiky a program. Doslova hovorí: PS sa štilizuje do pózy vládnej strany, ktorá by chcela byť vládnou stranou, ktorá bude mať vedúcu úlohu v štáte. Také sme tu už mali do roku 1989. Oni chcú byť tí, ktorí budú nám ostatným hovoriť, ako máme myslieť. Oni nám budú chcieť povedať, ako máme žiť a zároveň aj to, s kým máme žiť. To znamená, že keď sa tu rozhodnú navoziť desiatky tisíc migrantov, my máme byť ticho, pretože je tam za tým nejaký vyšší princíp a vyššia moc a vyššia autorita. Konkrétne Brusel. A nie, nebojte sa, nebudú to nejakí noví migranti, ale budú to tí neprispôsobiví z Nemecka, z Británie. Británia už nie je v Európskej únii, ale z Nemecka alebo z Francúzska, s ktorými si nevedia poradiť oni doma. Potom nám povedia, že od roku 2035 si už nekúpiš auto na benzínový alebo na dízlový pohon, pretože ja som sa rozhodol z nejakého klimatického dôvodu. A keď vy poviete, že počkaj, Európa produkuje zhruba nejakých 4,2 miliardy tón CO2, Čína 12, Spojené štáty 6 a oni sa nepodpísali ani pod protokol? Na nich sa nevzťahujú žiadne obmedzenia, pokiaľ ide o emisie? Tak prečo chceš trestať nás? Veď my sme zrnko piesku na Sahare. A oni povedia nie, pretože my sme sa takto rozhodli a ty budeš ticho. A keď ticho nebudeš, tak ťa vypnem, vymažem alebo ťa zatvorím do basy. Potom to isté povedia, že nebudeš kupovať lacný ruský plyn alebo lacnú ruskú ropu, lebo my máme ideologické, politické dôvody. Budeš ju kupovať od Američanov alebo od Nórov, zaplatíš o 20% alebo 25% viac, než si platil doteraz a ty to budeš musieť strpieť, lebo ja som takto rozhodol. A keď povieš niečo iné, než čo si myslím ja, alebo než čo chcem ja presadiť, tak si proruský, si troll, si Putinov agent a si neviem čo. A takto si oni predstavujú, že takto budeme žiť. Dokonca Naďo o tom hovorí verejne, to je tá jeho hlboká orba. On dokonca hovorí, že ty pôjdeš do basy, keď budeš hovoriť niečo iné, než čo hovoríme my. A tu by si mali dať ľudia pozor. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.